Chcete si zväčšniť svoje športové, ale aj iné aktivity, ktoré stoja naozaj za to? Nemáte pri akcii voľné ruky pre používanie bežných kamier? Čo tak kamery určené špeciálne pre športové použitie? Naša ponuka kamier pre šport je v tejto chvíli najväčšia na slovenskom trhu a vyberie si naozaj každý. V našom sortimente nájdete kamery na príľbu, nádrž motocykla, kokpit automobilu, hlaveň paintballovej alebo airsoftovej pušky, krídlo lietadla, lyžiarske okuliare, snowboard a mnoho ďalšieho. Zábavou a športom však použitie kamier nekončí. Kamery nachádzajú uplatnenie tiež v oblasti bezpečnosti. Vďaka malej veľkosti je možné kamery pre šport použiť tiež na stráženie majetku alebo ako tzv. Čierne skrinky do auta v prípade, že dôjde k dopravnej nehode alebo inému incidentu. Len u nás na www.kamerypresport.sk nájdete kompletnú ponuku kamier všetkých popredných svetových výrobcov. Natoč si to, čím žiješ. www.kamerypresport.sk